Nekonvenčná dlažba oxidatio je charakteristická imitáciou zoxidovaného alebo zhrdzaveného plechu. Táto séria sa vyrába v Taliansku vo fabrike Energiker až v 6 farebných odtieňoch. Dlažby a obklady sú k dispozícii v matnej povrchovej úprave a rektifikovanom rozmere. Možno ich teda ukladať s úzkymi škárami. Pokiaľ ide o formátovú rôznorodosť, táto séria začína už pri rozmere 30x60, ktorý je vhodný do menších miestností alebo ako obklad na stenu a končí až pri veľkoformátoch 120x120, 120x270 či dokonca 160x320. Medzi najpredávanejšie rozmery stále patrí štvorcový formát 60x60 či obdĺžnikový rozmer 60x120, ktoré patria medzi skladové položky a sú odprezentované aj na stojane. Dlažba je vyrobená z gresu a teda má mrazu-vzdorné vlastnosti. Možno ju preto použiť nielen v interiéri, ale aj v exteriéri. Pokladku uľahčujú originálne soklové lišty, vďaka čomu sa zákazník nemusí trápiť s rezaním vlastných soklov z dlaždic. Sériu Oxidatio navyše doplňajú klasické mozaikové obklady v rozmere 30x30, ktoré sa skladajú z 36 malých kúskov, či asymetrické mozaiky, ktoré pozostávajú z úzkych vodorovných pásikov, nerovnomerne uložených nad sebou, taktiež v rozmere 30x30. Okrem použitia oxidátia ako vnútornej či vonkajšej dlažby, možno jednotlivé dlaždice použiť aj ako obklad do kuchyne zálinku, do obývačky za televíziu alebo ako obklad do kúpeľne.